Poď ku mne. Poď hore. Hore poď. Nero, poď ku mne. Poď ku mne. Nero, poď hore. Poď, nuka. Poď do... Nero, poď dnu. Poď hore. Nero. Vstávaj. Vstávaj. Vstávaj, poď hore. Poď. Poď so mnou. Poď. Čo tam hráš? Nero, poď hore. Nero. Poď. Poď. Poď ku mne. Poď hore. Nero, poď hore. Nero. Poď. Nero, poď hore. Nero, poď. Aha, čo mám? Poď sem ku mne. Nero, poď ku mne. Nero, poď ku mne. Poď. Poď hore. Poď. Poď. No poď, nuka. Poď, nu. Poď, nuka. Poď, poď, poď. Dobre. Jaj, no dobre. No poď, nu. Zostaň, sadni. Sadni. Čo ti bolo? Čo ti bolo, ty ušiek?